Odohrať koncert so symfonickým orchestrom je dnes akousi novou módou. Aj Kandráčovci boli hostiami na podobnom výnimočnom koncerte. Tiež si zahrali s obrovským orchestrom, no nie so symfonickým. Klobúk dole pred vami, ja sa nevsýpem, cítite sa to ako doma, ste naozaj skvelí. Ďakujeme za pozvanie. Ondrejovi Kandráčovi s kapelou sa splnil celoživotný sen. Svoje najväčšie hity si zahrali spoločne so stočleným cigánskym orchestrom z Budapešti. Ja sa pamätám nejakých 10, 15, 20 rokov dozadu, keď som bol doslova žhavý a túžil som po všetkom, čo vychádza od nich, tak mal som ich platne, mal som ich kazetu. A po večeroch som to pravidelne počúval a ani vo sne, alebo v Bosne by mi nenapadlo, že raz spolu s nimi budeme stáť na jednom pódiu a spolu s nimi si zahráme. Nuž, to čo si želáš, to sa ti raz aj splní. A tak sa splnil aj tento Ondrov nevyslovený sen. Teba ľúbim, teba chcem, tak ako sa tvoja ľúbia. Šalené smrti Svetoznáme hudobné teleso zavítalo do Bratislavy, aby tu odohrali svoj novoročný koncert a Kandráčovci boli ich hosťami. Najprv dáme nejaký náš polhodinový set, ale čo mňa osobne najviac na svete teší je fakt, že spolu s nimi si zahráme aj tri skladby. Boli to samozrejme Sokoly, Dva duby a novinka Postav dom. Hovorí sa, že amatéri skúšajú a profíci prídu a hrajú. Potvrdilo sa to aj v tomto prípade. Neprezradzaj to nikomu, ale zatiaľ sme si to ešte nenacvičili. Každý si to nacvičoval doma vo svojich priestoroch, to znamená my na Slovensku, nie Maďarsku. Kandráčovci boli pripravení, orchester tiež a znelo to, ako by spolu hrávali už roky. Ale čo nie je, môže byť. Viem si predstaviť našu ďalšiu spoluprácu, veď veľa skladie máme v repertoároch rovnakých. Podobný koncert ako tento by sa teda mohol uskutočniť aj v Budapešti. No a o tomto Ondrej určite ani len nesníval. Alexandra Pavlovič-Hinková, televízia JOJ.